My v ZAPO milujeme bublinky. A teraz sme v rámci akcie Šrotovné vymenili náš starý výrobník sódy za nový SodaStream. A to so zľavou 25 eur. Urob tak aj ty. Viac info na sodastream.sk. SodaStream. Jednoducho nasítiš a fľaše viac nevláčiš. Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Perdón, no sé cuánta matemática, no ne rozcusa, ahora me son hizo ni poco una roga, ahora me son mano, ni samone pachecinosa. Perdón. Perdón. Ešte vieš, ktorú mám rada od neho? Skúza se ti amo, mi se roti to čajo, napijamo. Skúza se do parlo piano. Piano. So fukondo. Solo l'imbranato. Ahojte! Z nuly na milión. Vôbec som práve vystresovala 5 matiek. Prepačte, ale ja som fakt nič nespala, čiže budem musieť ísť nad svoje sily. Včera som hrala predstavenie tak o dušu, že ma to vyselo. Všetci tí šťastní diváci naplnení ma vysali ako takú handru. Pritom som si robila očistú, čo ma môj bývalý svokor naučil. No sa musíš postaviť a povedať, som bytosť svetla, prosím všetky bytosti svetla, aby mi vytvorili takú silnú ochranu, cez ktorú žiadna neužitočná energia neprejde. A pritom som si to urobila a i tak sa nalepilo na mňa dajaká chmara, že som celú noc nemohla spať ani moje decko zas. A ti treba urobiť odrobenie. Odrobenie? No, to ti tak to asi porobil. No, jak sa robí odrobenie? Už sa začne rozprávať normálne. Odrobenie, to je z očí? Z očí. Uhlíkovú vodu. Uhlíková voda. Keď ti spadne... Nestačí ľadovcová, tu mám doma. Neznášam, že tá Lena chuda sa tu pred nami vyzliekla. Horúce, počkaj. A nové šaty si kúpila podľa Moniky Sabo šaty a teraz je tu vytrča s nimi s tou chudou postavou. Horúce tu je a pazušky neoholené. Mala si zna laser dela. Môžem? Áno, sa počuli, veď my ti dávame priestor. Jasné, jasné. Začal mi zvoniť telefon, dobre. Čau. Nič. Nemôžem, prepačte, nemôžem. Rasťo, nemôžem. No jasné, už nemôžem, utri si tu prdel sám, Rasťo, ahoj. Ten dal teraz storku, akože ide cvičiť jogu, takže určite tomu decku zapol pepu. Poďme ešte v plienke, ktorú má od rána a proste on si ide zacvičiť jogu, ale... Akože... On cvičí jogu? No, alebo sa len môže stávať na storku. To si mi kedy chcela povedať. To akože on stále tvrdí, že pôjde cvičiť. Máme takého perfektného cvičiteľa jogy, ktorého vždy stretávame, keď ideme na Nanuk. A ten mu hovorí, že dobre, však keď nestíhaš, tak môžeš chodiť k nám, že o 5:00 my začíname, máme také voľné hodiny, to v pohode si zacvičíš. Ale Dominika tiež vytasila. A raz som vždy povie, že jasné, že prídem, ale že neviem, či ma Linda pustí a že jasné, že ťa pustím. To je strašné, potom... že oni sa furt vyhovárajú. Furt sa vyhovárajú na nás. Dano nechce v spoločnosti ostať, lebo chce ísť domov a povie, viete čo, rád by som, ale Dominika je smutná, že som tak málo doma. Dano, ty za mňa robíš jednu chujku. Proste, to vôbec nie je pravda, ja práve, že mu doprajem a on toto furt na mňa sa... Máš manželské maniere a to ešte ani manželé. Pritom povedzme si úprimne, jak sme radi, keď nie sú doma, ne? Počúvajte, ja som na toto prišla, že mne to je hrozne ľúto, ale ja som oveľa šťastnejšia, keď je preč. Ja nie, že šťastnejšia, ale ja som tak už zvyknutá, že tam není, že keď tam zrazu dojde, pritom akože nevždy, niekedy som veľmi šťastná, že je doma, hlavne v noci, mám rada, keď je doma, ale že už zrazu tam si dzigne svoju gitaru cez gauč, tam sebe toto ohabí, vieš to, tak ťa vyčerpáva, keď ty sa snažíš o nejaký vizuál toho bytu. Ja som presný opak, že ten vizuál mám ja, do džubany. No, do džubávaš. No tak keď máš každý chvíľu nové šmaty kúpené. Ale však bol Urban Market, nie, tak... Ja som, myslela som si, že mám zlú náladu. A to my s Lindou sme také, že my do seba neinvestujeme. Neviem, či si nevšimla, my kupujeme. No ale Linda má dnes tiež krásne šaty. Ale ja mám šaty, že... No tak ale tie má určite dlho, nie? Tie? A hlavne akože ja mám všetko, že dostávam. Tieto šaty aj s podprdou mám od kamošky z Dubaja. A tie gaťky, čo má to má odo mňa? Áno. A tie gaťky nemám? Tehotenské ešte. Túto riflovú túto bundu, tak tu mám zase od Denisy. Že ja mám neuveriteľné množstvo, dostávam veci, že potom ani nemám čas si to kupovať. Ale potom sa, ale áno, moc sa to nehodí potom na tú moju postavu a hľadám niečo. Môžem vám už dorozprávať o tej cere. Nech sa páči. Ďakujem. Môžem vám akože o všeličom porozprávať, ale počúvate, 2 týždne, že super spávala, super, ja už taká nadšená, tak už som si zase inak dala celý ten biorytmus. Už som si povedala, že večer môžem dlhšie robiť a proste, lebo spinka, konečne, lebo začala zase na druhé.
druhú stranu obedné spánky si posunula a spáva iba v kočiku. Odmieta doma. To znamená, že ja vlastne od rana do večera som vonku, vyflusnutá v ríti úplne a potom všetko dobieham, keď ona zaspí. Teraz dve noci má také, že proste, že je hore. X hodín v noci, ale ona to ešte robí. Strašne páči, že ty hneď vieš, či sa má povedať dve alebo dva. No tak samozrejme, ale no, ja som to nejaký, ja to neviem, ja doteraz. Zvyk. Nejaký bratislavský zvyk. No, to je nejaký bratislavský vírus. Víron, výbuch, tak, vírus. Nám na východ nedošlo. Vám toho veľa nedošlo na východ, preto ste tu. Lebo tam nič není, nie? Ale môžu si tam ostať a niečo by tam bolo a bol by kľud. Akože no. My? No, takže to decko teraz... A s kým by si robila tento podcast? Akože neviem, mala som by som mala príležitosť... Spavol a skúksoval. Chceš povedať, že bratislavčanky sú vtipnejšie? Máme taký iný humor, taký sofistikovaný proste. Nejak... Sofie, čo? Sofia? My máme čisté dno, nie? Hey. Ja sa za to my sme úprimné. My ešte nehráme. Lidi, tak ako teda dve noci, aké boli? Dva noci, pardon. Ja som normálne, že zúfala, ale ja už som vyškolená od rastia, že toto zúfalstvo dokážem stále prekosnúť aj normálne, že cez slzy so smiechom. Normálne je to decko. Áno, tvoje? Moje. Konkrétne, moje jedno. Sa budí takým spôsobom, že sa zobudí, mami, mňam, mňam. Teraz akože dáš je ten cecok a pretočí a zaspí. Teraz ty vydýchne, že ideš spať, zavrieš oči, dostaj sa do toho hlboké a v tom momente znova. Mami, áno, mňam. Áno, a toto proste, ja tomu nerozumiem. A keď to urobí desiatý krát, tak už mám slzy v očiach naozaj. Lebo keby bola normálne, že dve hodiny v kuse hore, že sa hrá, alebo sa rozpráva, je mi to jedno, ale že ona ti dá tú nádej. Áno, že ideš áno, potom spáť, nechceš ani, už sa bojíš dostať do tej hladinky spánku, lebo ja vieš, že znova. Čítať. Presne som začala čítať, lebo si hovorím, že ne, že urobí mi to ešte raz, ja ju normálne hodím o stenu. Mm-hmm. Ale to už je proste fakt, to je spánková deprivácia. Test. Raz, dva. Paráda, nahrávame. Keby len to, aj oceňujeme. Je tu druhý ročník odovzdávania cien Orange Podcast Roka 2024. Oceňovanie top slovenských podcastov na základe hlasovania poroty a vás, poslucháčov. 13 kategórií a crème de la crème slovenského podcastu. Dajte hlas svojmu obľúbenému na podcastroka.sk. Exkluzívnym partnerom je Orange. Partnermi kategórií sú Eset, Televízia Markíza, Sita, Alef, Fanrádio, Nehnuteľnosti.sk, Started Up, Dr. Vit, Tiger Energy Drink, Cinemax, TSS Great AS a Okto Digital. Chcem ti povedať, že som, keďže už vymýšľam darček pre teba dlhšie, chcela som ti aj kúpiť jednu knihu, ten Kvítek Karmínovia Bili, čo som ti spomínala, že je moja najobľúbenejšia knižka. Nemajú iba na východe! A sme, kde sme boli. Tak kúpram do dve. Či dva, či koľko. Ale ty nemáš kedy čítať, tak na čo čítam? Ja všetko čítam, teraz čítam o mozgu. A presne tam bolo povedané, taký neurochirurg tam bol, že on nespí cez nočnú. Že mozog nočnú. Je meký. Meký, je tam mok. A transmitery, neviem. No, ale že on nespí presne počas služobnej noci kvôli tomu, že ho budia. A radšej si potiahne 12 hodín bez spánku, ako keby mal 5 hodín spať s prerušovaním. To je najhoršie. Počúvaj, ja mám od Lindy pár metrov a ju vždy pred týmto našim session vyzdvihujem autom. Ano. Ja som tak unavená, že som sadla do auta a dvakrát som zabudla, kam idem. Jejda, no tak to pár si metrov. Tu dnes? No? Lebo si nevyspinkaná. No úplne. To spánok, to spánok a hlad z nás robia hyeny. Zo mňa hlad, ani nehovorím. Ale ja nonstop, ale cez deň už nestíham, ale potom večer, zase keď ona zaspí, ale to máš až taký voči hlad, to ja som nikdy nemala, že proste ty vieš logicky, chceš že... si všetko zrazu dopriať. Všetko, ale ty ešte logicky vieš, že ráno budeš nasratá, budeš mať zase depky, budeš proste zase sa postaviš na tú váhu a budeš nasratá, ale aj tak vieš, že keď si nedáš to jedlo, že nezaspíš, lebo si tak strašne vyčerpaná hladná. A to máš tak aj s tým cukrom, vieš, ja som si teraz povedala, veď idem točiť nový seriál, chcela som schudnúť samozrejme, tak som si povedala, že však dám si 10 dní bez cukru, tak som prvý deň vydržala, druhý deň moja svokra urobila niekoľko druhov štrúdle. Ja Krista pána Ježišu, prečo toto mi urobila? A teraz vydržala som jeden deň, nedala som si ju. Druhý deň tak si hovorím, že však keď prestanem jesť dnes o 5, môžem si jednu štrúdlu dať. 3 štrúdle som si načgala do papule, na to Dano, milujem tvoju pevnú vôľu, ale prestaň, ja potrebujem cukor. No proste on, hej, jasné. Takže vieš, čo je najhoršie, že keby si to neodopierala a dáš si, dajme tomu, že do obeda, tak potom už zrazu, keď si tak ti stačí aj tá jedna, ale potom presne sa udeje to, že ty si to odopieraš a potom naozaj to čkáš, jak narkomán. Ale mne nevadí si dať sladké, ale nech mám aj silu z vyspatia a priestor na cvičenie. Vieš, nech sa dobre vyspím, nech mám na to priestor a nech mám priestor na to, že okej, dám si to sladké, ale potom doprajete mi ísť cvičiť. Teraz napríklad mám voľno, môžem ísť cvičiť, ale jak môžem ísť cvičiť, keď nevládzem?
Na jogu, aspoň meditačnú. No ale inak... By zaspala. To je začarovaný kruh, lebo z jedla máš zlú náladu, keď ju ješ somariny a zlú náladu máš, tak chceš iba sladké. Mm-hmm. Čiže ako z toho von. Ja som tak bola v tej Irin, to som si dala na darček. Kombuču, jak robia, to je v prdeli. Mne sa to páči. Počuj, Leni, tak som im vychválila tú kombuču, čo robia z tej huby. Odchádzame, zaplatila som a v sačku mi donešli kombuču. Hubu. A to, že som s ňou mám robiť? Čo ja sa ledva od zecko znam postarať. No to, ale to je ťažká, že ja viem, veď to je ťažké sa o takú hubu starať. A to musíš jej dávať žrať, ona ti rastie. To je jak kvasok. Pizdy. No presne, to je jak kvasok. A to nebudeš už rodiť, ale budeš mať kvasok a kombuču. Ja sa teraz kúkam na tú kombuču v tej mojej chladničke, musím jej uvariť čaj s koreninami a furt jej dávať žrať. Nemôžem ju chytať rukami, aby sa tam nepreniesli nejaké baktérie, lebo to ináč by nebol nápoj, ktorý je zdravý, ale totálny jed nejaký, no proste šialené. Ja u teba už nič nepiem. Neverím tvojmu kvaskovaniu, kombučovaniu. To čo aj môžeš, lebo to bolo najhoršie, že... Pritom ja rada pestujem huby v chladničke. Nové odrody penicilínu. Linda, ty s kým si píšeš? Prepač, pracovné. Môžete sa rozprávať. Dobre, takže porozprávaj mi, čo tie náhrdelníky, Lenka? Ježiš, teraz preplotí, som začala. Alebo... Ale Bridgertonov to som začala. Milujem ich. Milujem ich. Ja ich nenávidím. Ale ja som... Milujem ich. Ale ja som to až teraz prvýkrát. Ale ja som až prvýkrát teraz to začala. Pozeraš to od prvej série? No, tá je príšerná. Prvá práve, že akože až na ten sex, čo tam bol každú chvíľu. Akože aj je nechutný, akože neveríš tomu. Proste takto sa ľudia nemilujú. Takto sa tie buklatírky sú oveľa lepšie ako Bridgeton. Keď vidím tie trtkanie, tak normálne mi to leze na nervy. Ja som proste, že toto nám dali do hlavy, že takto to bude vyzerať celý život a potom nám dajú deti. A potom len plačeme do vankúša. No ale náš podcast sa zmenil na recenzný seriálový. Aj všetko, akože teraz nám píšu, že furt máte reklamy, lenže oni si nevedomí, že veľakrát my ani nepovieme, že to nie sú reklamy, ale že naozaj z niečo ideme zmenačené, nikto nám za to nezaplatí a že potom to tu spomíname, ale keď sú reklamy, tak akože je mi to ľúto, ale každá z nás platí benzín, každá z nás má akože musí platiť opatrovanie detí alebo škôlky, musí sem prísť, tuto musíme platiť Julku, ktorá toto s nami nahráva, štúdio, proste niekoho, kto to postriha, akože proste, ale to je super, jak všetci chcú všetko zadarmo a majú pocit, že teraz všetko to tak bude. Teraz sa nám ožil z Bridgertonu. Nedávno som môj bývalý má takú frajerku peknú, roky som ju, nie iný, z Košic ešte nevidela a som mi tak napísala, že bože, aká si stále pekná. A ona mi, viete čo, odpísala, nikdy nezabudnem na tvoje bosky. A ja, že, ako? Ona, si nepamätáš aj mne? Som bola pýta. To si teraz píšete na obed takéto veci? Nie, mňa fascinuje, že čoho ja som bola schopná v minulosti. Podľa mňa ešte som si mala schopná. V sebe hruškovicu s kofolou. Yeah. To si sa boskávali kvôli tomu, že sa vám to páčilo, ja alebo si chceli upútovať chlapcov? Absolútne si nepamätám. Lebo ja si myslím, že väčšina na diskotéke sa dievčatá vždy boskávali len kvôli tomu, že proste potrebovali na seba upútať pozornosť. Ale akože ja neviem. Som na diskotéke nechodila. No ja mňa nepustili. Tam bezkari si bola taká napýta, že... Nie, ja som sa tak zmachlila, lebo som chcela vyzerať na 18, mal som 16. No. Na východze? Na východze mi neverili, no. A ja som to neznášala, lebo ja som bola v partii, čo furt sa zdrogovali, pobili sa s každým. Ja to strašne dobre stresovala. Dobre si ešte vyfasovala. No. Končila jak herečka. Ale mal som najkrajší prvý bosk s takým jedným mojim bývalým počas diskotéky a hralo No, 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 the funk with my heart. Poznáte? Áno. To si mal už 20 asi. Mal som. Aha, to bol Lici. 17. Black Eyed Peas? 17. Buď a... Spisovne, 17. 17? 17. To na západe, tak hovoríte 17. Teračník. Bože, to bolo také pekné. Som sa s ním boskala, môj bývalý reval v rohu. Kúkal na to? V tom čase sa stal bývalým. Lamačka. Ježiš, milujem, jak raz Vrávnik povedal, že predstavoval frajerky. Toto je moja bývalá budúca a toto je moja budúca bývalá. No. To je strašne dobre. Či Jana s každým chodzila, takže mi to nejak milí. Dobre, dosť, už prestaň, ja keď som unavená, len východňarsky zaťaviem, ale ja si musíme uvedomiť, že máme hlavne bratislavské posluchačky. Hej, je tam nejaký graf? Ja už si predstavujem ten graf. Monte Cristo. Graf, jak nám odchádzajú tie posluchačky, že dopočúva nás. Prečo oni milujú, keď sa smejkame, že to máte rady? Určite. Dajme jeden diel. A niekedy akože sme sa dostali po 20 minútach, že k ničomu. Chcela si korálky, lebo pozera Bridgetonovcov. Chcela som si korále, aby som sa cítila tak monochromaticky. Možno aj ten takýto príde to milovanie, tak jak tam. Ste videli, jak tam v lese, aj na lúke len tak, a že to ju nič nepichalo? A ty čo myslíš? A kde vznikali naši predkovia? Len na lúke sa dalo dzigac, lebo nikde inde však všade boli ľudia, deti, po domoch bývali tri rodiny. Museli ísť na lúčku? A už mali vyležané miesto? Mali repelenty? No je však toto, koľko Tedy kliešťov? Nebolo toľko kliešťov. Nie? Ja som čítala v knižke. Videla som dokument o šukačke v minulosti, nebolo toľko kliešťov.
analýza dokázala, do sena sa chodilo, tam kde ešte neboli. Tam boli blchy. A ty čo mali alergiu na seno? No však to mi hovoril jeden nemenovaný môj kamarát, dúfam, že to nepočúva, tiež herec. A on mi vravel, že raz takto do sena a išli. Nie do sena, dá kde proste do nejakej tiež traviny a že šúkačka výborná a zrazu, že všetko začalo páliť, svrbieť, že celý začal puchnúť. No je obrovská akože silná reakcia. Buď na ňu, alebo sa to na neoplatí. Seno. Ale presne, mne by to tiež nebolo príjemné. Objavte svoju jedinečnosť z DAO. Každé podpazušie je krásne a zaslúži si láskavú pozornosť. DAO prináša najlepšiu starostlivosť z 0% alkoholu a vôňou broskyne a jazmínového kvetu. Okrem toho zaisťuje hydratáciu aj pre čerstvo oholené podpazušie. Cíte sa sebavedomo a bezstarostne so 72-hodinovou ochranou od DAO. Buďte sami sebou. Buďte svieže z DAO. Stále sme v materskom podcaste Mater a Mater. A nejako sme k tým deťom museli prísť. Asi akože, kto je na mňa zvedavý? No. Rasťo? Ne, to akože vôbec. Išla som akože zase, neplatená reklama, Laser Duo na údržbu, síce zbytočnú kvôli chlapovi, ale kvôli sebe. Mm-hmm. Ne, a dojdem a hovorí mi, že počúvaj, že už akože nič som skoro nemala na tých nohách, ja, že hovorila mi kamoška, že ale ono má urobené, že proste kompletku. Mm-hmm. Ona, že jasno, že keď chce, že urobíme akože bikiny. Dobre, tak akože hovorím, keby ma to bolelo, tak mi dovolo, že proste odídem, keď nie, dovolím. Tak tam ostanem. Nie, na silu to tam budú tri držať. Ale tak lebo to však akože platíš, no tak akože sa s ňou dohodneš nejako, vieš, akože ne, že tam ona dvakrát a ne, akože bolo to v pohode, vieš, tak začala a teraz akože, ne, začalo to postupne, ona že OK, a ona že dobre, tak sa vyzleč, je, že akože aj nohavičky, no jasné, tak ideme akože bikiny. Dám dole, ona že, a môžem ťa oholiť? Preboha, taký klitoris som ešte v živote nevidel. Počkaj, to ešte pohode. Ty máš dva? Ne, ona že teda, že akože, či mi to, lebo že, tomu, že čím sú kratšie, tak čo, akože tie klitorisy? Tak ona, ne, počkajte, to ešte pokračuje. Takže normálne, a ja hovorím, že akože až tak sa nehambím, prednedávnom som rodila, že ano. Asi to dám. A hovorím, že takže takto sa asi robia tá brazilská depilácia, že úplne. Počkaj, akože, ešte raz teda, musela si byť zarastená, či nie? Musíš byť, že trošku, ale ne, že nemôžeš byť ani úplne dohladká, ale ani zase dlhé chlpy. Škoda, alebo tie dredy si mala tak pekné. Že? Tiež už som sa tak pekne zapletala. No a na leto, vieš, by si mohla ešte s tými, čo si dávajú detičky, stopikmi, fialové stúžky do toho. Ale presne som sa tešila, že normálne, že to mohla. Proste tam vyplávky a okolo normálne tam budeš cítiť niečo. Pri tej fontáne kúpajúcej, ak by si našla. Ale teraz chodia reklamy so zarastenými pazuškami, ste nevideli? Tak ale všetko, obločko, pazuška, no hovorím si, že koječe by som bola in. Dobre, necítiť. Pokračovali sme, bolo to v pohode, ale zrazu ona mi hovorí, že no, otoč sa a urobíme aj anal. Ako, a vytiahla, že konečne som došla na tú službu, že kde mi povedia, urobíme anal. Že stále som, ja som si myslím, že úplne niekde inde. Si chodila do Teska. Ale počkajte, ona to pokračovala. Tak ja som teda otočila, hovorím, že čo to bude, strašne som sa rehotala, lebo veta, urobíme anal, my dve tam. Ja úplne hotová. A teraz ona mi hovorí, že... No a urobili ti potom aj orál, lebo máš chlopky trošku aj na tvojom perou. Ne, nechcela proste. Aj na zel? Ne, potom, vieš, ale to už by bolo, vieš, akože keď už sme takto, to musíš akože asi to má postupno, že najprv orál, potom anal, vieš, naopak to je dosť... No a bolo to príjemné? Nebolelo to? Akože nebolelo to, bolo to, ja hovorím, celý čas sa rehotala a potom ešte hovorí, že ty si super, ty si zvyknutá. Bežne babi, proste, že im musím povedať, že zatínajú zádok a že proste... A ty si uvoľnila však. Áno, a ja normálne uvoľnila, proste ready to go. Lebo konečne sa ti tam niekto venoval. Veď to, vieš. Normálne som odchádzala, vyrehotaná, spokojná, proste... Tak málo ti stačí, áno, jeden análik. O dve hodiny. A kedy môžem prísť znova na anál? Povedala, že 5 týždňov musím čakať. Tak... Na ďalší anál. Dievčatá, tento diel je výživný. Tento diel. Takže naposledy sme kupovali voné lubrikant, podľa mňa, cez donášku. Teraz anál? Teraz máme anál. Nie, ale ešte vám musím porozprávať príhodu. Piatok som išla ku kamoške na návštevu. Zobrala som Krpatu, Denisa mám Leušu, ktorá je rovnako stará ako Zojka, nie? A prídem tam. A konečne som Zojku uspala a teraz Denis, že čo ideme robiť? A ja, že počúvaj, že môžem sa u teba osprchovať a umyť si hlavu? Ono, že prosím. Ježe, ja už som s ňou týždeň doma, ja som sa týždeň pomaly nesprchovala. Normálne ráno povieš si, že tak hádam, to nebudeš smrdeť, lebo píšu tam, že 72 hodín ochrany, takže proste normálne si dáš dezodorant, proste nasprejkuješ sa a ideš a to je moja údržba väčšinou.
Cítiš sa fresh? Necítim sa fresh, ale akože proste nič mi neostáva. Ale akože vraj je to dobré, aspoň to neboli. Lebo väčšinou, akože ja neviem, či máte také, že mne sa stáva, že keď sú s alkoholom tie, takže proste sa mi štipu. Ešte urobia pupiky a toto štipu a tento jediný je taký, že naozaj, že ešte máš pocit, že je to také... Senzitívne. Niečo tam je, že dobre, že proste je to dobre voní, že nepotrebuješ. No. Hej. Lebo väčšinou tiež, keď sa oholím a dám si hneď nejaký iný deodorant, tak to štípe, ale tento je taký jemnočký. Že podľa mňa dobrý v tom, že tam nie je ten alkohol. Mm-hmm. No, došiel som k tej Denise a teda akože ona, že tak dobre, tak sa chodí osprchovať, tak akože vieš, teraz zase mi to prišlo strašne vtipné, lebo vlastne piatok podvečer a my sme bežne mávali také, že vlastne sme sa o nej stretli, teraz sme sa dali dokopy, nie, poobliekali sa, namalovali, Máš boli sme strašne pekné, prosím? Máš ju rada? Hej. Tak ako nás. Viac. Máme históriu a je proste zo západného Slovenska, takže proste chápete. História. Ja si históriu mažem. No ale práve tie histórie boli také, že 20 rokov si kamošky, že naozaj, že tie piatkové večery, teraz sme vyvedeli, že išli sme na futbal, alebo niekde, potom na diskotéku, potom sme niečo. Čo si tam robila? Nie ste normálne tu na tom západe. Na futbal. Akože jak keď sme nechceli umelcov, tak sme mali športovcov. Čak ja ešte akože... glúpejšie. Môj muž je futbalista. Ale lepšie, že trtkajú. No však hovorím. Ale on má dve vysoké školy, teraz si dokončuje. No veď hovorím. Iba dve? Iba? Dva? Iba dva vysoké? Ja jedna vysoká. Dobre, to rozprávam. Takže sa si proste tam dala spršku, umyla si hlavu, vyfúkala. Hovorím, že tak vyfúkané vlasy som nemala, odkedy som bola naposledy u kaderničky, čo bolo veľmi dávno. A hovorím si, že toto je pre mňa, že vrchol, akože proste... Euforia. No, že euforia, že proste tak som si... A prvýkrát som si naozaj, že užívala tú sprchu, že podľa mňa som minula, že celú teplú vodu, čo mala v dome. Normálne som tam stála a hovorím si, že tak toto je, že čo? A že pre mňa naozaj, že toto nie, že keď si predstavím, že relax, alebo čo by som chcela, že k narodení nám zažiť, je proste, že ísť na hotel, nie iba hotel, ale len ležkať v posteli v takej voňavej, dať si spršku, pozerať telku, ale bez muža, žiaden sex, nič, len ja a len pozerať Bridgerton. Krásne. My sme tak teraz boli a išla som s mužom na dovolenku aj s deťmi. Áno, videla som, kde ste boli? Opatia. Ježiš, tam milujem. Čistý Bridgerton. Čistý Bridgerton, niečo, že super. French Riviera, ale chorvátska riviera. Tiež on síce mal toho veľa. Zasli ste aj Jazminku, ale gíč. Ona tam chodíva? Ak do Opatie? My čo ju nesledujeme, aj. Nevieme. Teraz si sa prezradila. Nie, pravže ja už tiež. No ale to bolo super, že išla som si na wellness, muž postražil deti, išla som si na drink, muž postražil deti. Ja som sa cítila ako sama na dovolenke, ale bolo to výborné. Mne sa to strašne páči, keby som išla s Rastom, tak on by išiel na wellness, on by išiel na drink a ja stále strážim to zvojku sama. Musíš si nájsť takého muža, ktorý to neobľubuje, tým pádom to obľubujem ja. Ešte akože, aký by to on by spal. Alebo sral. Áno, tak jednoznačne. Alebo spal jak serienene. Alebo Miro Jaroš má novú pesničku. S nami? Tancuj. Dnes sme ju objavili v aute a Maji som ju v kolone, ktorej sme išli z grobu 50 minút, púšťala x krát. Tancuj. Urobím prvé, čo mi vieš, čo povedala, to musíme pustiť Zojke. Áno, a viem, my sme si udávali 50 krát. A máte ale vy také, že v noci sa zobudíte a ide vám v hlave nejaká pesnička? Akože Čižiček, Hajzel, to už sme sa bavili o tom. Ja mám Mira Jaroša, ale mám aj svoje žiaľ. Ja mám Čižička. To ty si to nebola, ja som to rozprávala Dondi, že ja normálne, jak už mám, akože prepínam z Čižička, tak ja už som to normálne, že googlila raz v noci, že či Čižiček naozaj existuje a že je to reálne vtáčik. Ale Cipovička sme zistili, že Cipovička neexistuje. No, ale viete, čo by sme ešte dôležité, že aspoň máme nejaké posolstvo z tohto podcastu. Budeme mať merch! Aha, takže nie ten anál je... Aha, dobre, merch. Áno, budeme anál mať merch. Nádherný, krásne farby, krásne strihy. Budeme mať trička, budeme mať mikiny. Mekča, pekča. To je tá fotka, čo ste mi poslali, to je finál, hej? Áno. Ale vieš, ak to na mne vyzerá strašne dobre. Natočíme sa. Tá mikina. Lebo tá farba je geniálna. A už mám urobený aj vymyslený. Ona je pekná aj na mužoch, aj na ženách. Presne. A unisex? Hlavne každý... Hej, ale tá farba, že všetkým tam bude, že proste, či si hrdzavá, či si hentaka, či si onaká veľká, malá, proste. Podľa mňa ešte budeme musieť robiť aj detské, lebo ja som... Počujete, strašne sa vám to bude páčiť. My sme boli fakt nadšení a nechápem, jak sme mohli vybrať fakt takú farbu, že je úplne, že lebo geniálna. To ani neviem, či to je fialová, či modrá, či sivá, to je taká zvláštna zmeska niečoho strašne Violet pekné. Blue? Neznám. Bridgerton blue. Náš nový merch je z Bridgertonu. Prosím, aby sa tento diel volal Anál od Bridgertonu. Od Bridgertonu. A potom budeme, lebo oni majú tie mená podľa ABCD, vieš, ten prvý sa volá na ano. A, tak vlastne máme Ano. Počkajte si, čo bude v ďalšom dieli. Bradovice. No takže, budeme mať merch, sledujte nás, my vám to nahráme a kupujte si ho.
Budete vidieť na našom Facebooku, aké sme v tom brutálne. Facebook nemáme, máme Instagram. Budete vidieť na našom Instagrame, aké sme v tom fenomenálne. A môžete to hľadať, počkajte, ja vám poviem, že ono už by to malo byť vonku na kompodeska Mater Amater. Tam nás normálne nájdete, na kompote Mater. Ja ešte zavolám teraz Peťovi, aby nám to napísal, že ako to je presne ten link a potom ho tam ešte doplníme, aj vám to napíšeme. Tak to sa tešíme. Linda, musím povedať, že si veľmi šikovná. Že, tak keby som čakala na vašu pomoc, tak to ešte ani nesadíme v tomto štúdiu. Vychádzame raz za 3 mesiace, robíme to zadarmo. Ale nikto by na nás nepindal. Áno, a tie západňáky predsa len na niečo sú dobré. Dobré asistentky. Mne sa totiž páči, aby ste vedeli, milé poslucháčky, ako to u nás funguje. Že tuto bávam už nikto nič ani nezavolá. Všetci už komunikujú iba so mnou. Tak to ja ani nečítam ani tie debaty. Ale ty to máš aj na Instagrame, že volajte mne. Ja som jak Rasťo, ale ja som sa milé bavila s Rasťom a Rasťo. Vieš, Linda, ona je taká silná, ona nič nepotrebuje, ona všetko zvláda sama. A ja vlastne robím to isté. Normálne, ešte ja Dondi píšem, že prosím Dondi, že prišlo nám vyúčtovanie. Pošli to účtovníkovi, aby ti urobil faktúru. Ale mne sa páči Linda, že ona určite kľaje doma, že tá piča im zase neodpíše. A mne napíše vždy, Domči, môžeš nám len dať vedieť, budeš taká dobrá, len odpíšeš. A mne sa páči, mohla by si tam zavolať. Budeš taká dobrá. V hlave, ty sprosta kráva. Ja už som zase naučená komunikovať. Lebo akože môžem vám povedať, že stále ste o dosť lepšie ako ľudia na placi. Lebo keby ste robili na placi s mojimi obľúbenými napríklad kameramanmi a ostričmi, ktorí normálne, že urobíš dispozíciu, pošleš ju, oni ráno prídu, spýtajú sa, kedy je obed? A ty na nich pozrieš, že tak do prdele do noci som robila tú dispozíciu, tak si ju aspoň prečítaj a keď si ju prečítaš, tak nájdeš odpoveď na všetko. Lindy, ale oni možno chceli s tebou začať konverzovať. Nechcem ja konverzovať s nikým. Ja nechápem, že proste ja nenávidím konverzácie, proste nechcem ja sa rozprávať s ľuďmi. Čo tu robíš potom? Lebo musím sama sa rozprávať. Väčšinou vy rozprávate, ale my nie sme ľudia, my sme východňáky. Ja to ešte držím len nejakú akože hladinu inteligencie, lebo by sa to zvrhlo. Ja mám inú hladinu. No. Ty vyzeráš asi na inej hladinke, no. A Bridgertonu. Ukončujeme tento diel s našim milovaným. On sa jak volá Ramacoty? Eros Ramacoty. Eros. Bridgerton Eros. On je fakt Eros. Však on je Eros. Milujem Tiziana Fera. Dovidenia. Lenka, naozaj už. Dovidenia. Mama, ti amo. Haló. Tuto, kde som ja, tuto teraz, toto, čo počujete, to celé môže byť o vás. Úplne, úplne celúčka. Toto bude teraz ale o nás. Teraz to bude o nás. Lebo robíme neskutočné raňajky s podcastami. Pavol Neruda, podcaster Octagon MMA. Ríša Mážonás, Vražedné psyché, nebude len o vraždách, ale aj o podcastoch a o tom, ako na nich zarábať. A Saifa bude hovoriť o aplikácii Toldo. Ako zarábať a monetizovať podcasty v tejto apke. O čom bude hovoriť? O prachoch. Že ako zarábať, ako vytočíš peniaze na podcastoch. A kto bude rozprávať o reklame v podcastoch ako takej? My všetci. Hanka. A hlavne, aké existujú aj nadstavby tej samotnej reklamy. Čo všetko môžeš. A ako ti môže pomôcť podcast pozvihnúť tvoj podnik? Nikanie, keď z neho môžeš mať zárobky. 18.6. o 9.00 v Bite & Bite. Prídite už od 8.30, aby sme sa stihli ešte porozprávať. Aj sa najdeš, aj zaparkuješ. Kávička v cene. Raňajky v cene. Raňajky v cene. Petra. Čaviky, papiky. Link na vstupenky nájdete v popise epizódy.